Začiatkom septembra 2023 primátor mesta Trebišov Marek Čižmár prijal na mestskom úrade prvých absolventov Trebišovského gymnázia, ktorí sa takto spoločne stretli po 50 rokoch od ukončenia stredoškolského štúdia v roku 1973. Úžasne to bolo snáď moje najkrajšie obdobie v mojom živote, pretože som tam mala jednu super partiu žiakov a výborných učiteľov. Hrala som divadlo pri pánu profesorovi Galganovi, reprezentovala som okres a bola som v Prahe umelecký prednes so skladbou Marlene Dietrichovej Povedz, kde tie kvety sú. Ale za všetko vďačím mojim spolužiakom, lebo tí ma podporovali, kým ja som trénovala, skúšala divadlo a tak ďalej, tak veľmi dobre, ako oni to všetko vedeli uhrať za mňa. Toto bolo veľmi dôstojné, ani sme si nepočítali a pevne verím, že od tohto okamihu už budeme robiť všetko, aby sme sa častejšie stretávali. Ich prvé kroky v deň stretnutia viedli na svoju alma mater, kde si s melanchóliou a veľkou láskou v srdci zaspomínali na časy dávno minulé. Spomínam úžasne na celý ten čas štúdia, pretože to bolo jednak vzdelávací proces a jednak tie naše priateľstva sa utužovali od prvej chvíle. S niektorými spolužiakmi sme boli spolužiaci už, dá sa povedať, od základnej školy. Hej. Takže po tej stránke sme boli dobrá partia. Išli sme tým smerom za poznaním. Skoro každý jeden z nás, absolventov, sme pokračovali v štúdiu na vysokej škole. Jak sme si ponachádzali pracovné miesta, vedeli sme všetci o každom rodinné záležitosti. Ten náš vzťah jeden k druhému, alebo aj k celému kolektívu bol tak úžasný, že tieto naše vzťahy pretrvávajú až do týchto čas. Mnohí sme si absolvovali aj svoje vzájomné svadby. Prvá generácia abiturientov gymnázia, v ktorej máme lekárov, pedagógov, historikov, vážených Trebišovčanov, ktorí svojou prácou a celoživotným prínosom preslávili Trebišovský región, si na stretnutie pozvali aj triednu pani učiteľku Irenku Terpákovú, ktorá ani na chvíľu nezaváhala a tešila sa z ich spoločného stretnutia. Spočiatku som sa veľmi potešila, že snad nie je možné, že po toľkých rokoch to je prvé také stretnutie. Spoznala som ich. Ja neviem, či sú oni všetci v Trebišove, ale nestretla som ich za celých tých 50 rokov. Neviem, možno 2-3. Ja som problémy s nimi nemala. Oni, neviem, som mala pocit, že boli spokojní. Aj byt som dostala v Trebišove, tak oni mi ho vyčistili, no pomáhali mi veľmi ochotne. V zasadačke Mestského úradu sa 19 absolventi spolu s triednou slávnostne zapísali do kroniky mesta. Vypočuli si úctivé privítanie primátora a s vďakou za polstoročnicu, odkedy opustili brány školy, sa započúvali do hudobného programu 2 členov miestnej mládežníckej skupiny Mitoda. Tieto Abrahamoviny sú hlavne o tom, aby sa stretli ľudia, ktorí začali dejiny gymnáziálneho štúdia na území mesta. Ďalej sú to už v mnohých prípadoch aj významné osobnosti, ktoré preslávili tento región alebo šírili dobré meno tohto mesta a preto si myslím, že patrí im nielen úcta, poďakovanie, ale zároveň aj pripomenutie toho, čo ich spájalo z ich alma mater v rokoch 1969 až 1973. Spestrením výnimočného popoludnia bolo premietnutie dobového videa z konca 60. rokov minulého storočia, ktoré pripravil jeden z absolventov a zároveň iniciátor stretnutia, doktor Ján Chovanec. Do roku 1953 sa oficiálne táto naša škola, ktorá bude mať na budúci rok 75 rokov, sa nazývala gymnázium. A v roku 1953 boli gymnázia premenované na 11-ročné stredné školy a potom v roku 1959 na 12-ročné stredné školy. V roku 1963 zase tie 12-ročné školy boli premenované a vznikali základné 9-ročné školy a zároveň stredné všeobecné vzdelávacie školy. Tak nás bolo 32, ale po prvom roku dvaja
jeden chlapec a jedno dievča odišli, takže nás zostalo 30 a tí 30 sme aj dokončili. Z Trebišova Martina Mištaničová.